Ja vás vítam u nového videa, ktoré ideme vlastne natáčať. Ideme natáčať spolu videa a povedzte, o čom bude tento diel. Budeme kupovať nejaké veci, budeme pracovať a budeme sa zabávať. Áno, a toto je prvé video na toto kanále, takže like a ideme na to. Je to tam. Čakaj, ja si idem svoje auto zobrať. Alebo ja idem motorku. OK, a ja mám to. Naznačím na mape, OK? Ok. Poďme sem. Tam ako sme mali domy. No, Viete? Ideme tam. poďte tady to je to rýchlejšie. Ešte jedna idea. Niko, pozri sa, že či tam už nikto nemá domy. Nikto tam není. Dobre, ja idem tu do stredu. Ja idem na... sem na strane. A všetci z nás máme tú istú vilu. No, Tú istú. A to je dobré. Asi. Trafili sme sa. Hej. Dohodli sme sa, že tá dvojka je vyzerá najlepšie. Áno, tá druhá vila. No poďme sa všetci pozrieť. Kiko, poď sem, ideme hodnotiť vily. Tento diel bude aj taký hodnotenie vil. Ideme sa pozrieť. no, dobre. A tuto. Ale ja ešte nemám dorobenú vilu, takže mňa nehodnotte. Tak poďme najprv tam nakoniec Kúpkovi. No fajn. Pretože ja nemám... No vidíte. OK, smetný koš, to je dobré. To tam vyzerá pekne, ale... Ale naozaj pekne. Really, hej. Len toto sa tu moc nehodí, pretože to je Halloween. Barana som dal naopak, ne? Kozuč. Nie, to je v pohode. Neviem. OK, môže byť, poďme sa pozrieť na druhé poschodie. To máš ešte také prázdne, aby som tu ešte niečo pridal. To čo je taká hostovská miestnosť, 500 obraz? Áno. Dobre, áno. Ďalší obrazík. Ja to mám milión tých obrázkov. To je celkom v pohode. No poďme sa pozrieť hore. Dobre, Hore? tu máš tak ako ja. Čakaj, ja sa idem pozrieť. No? A toto je taký vodný bar, môžeme si zobrať. Počkaj, ja si idem zapálať. Uí. Dobre, teraz... A máš to mám rastliny také... No, a... Teraz ideme na Tomášov. Poďte sa pozrieť ku mne. Tu tam mám ten sklad. Okej. Tu mám takú kuchyňu aj všetko. No to je pekné, táto kuchyňa je pekná, no. To je také pekné. Tu mám takú, že fake telku. Tuto by si niečo... Tomáš, tuto by si ešte niečo mohol dať. No dobre, poďme hore. Okej, tak ideme na druhé a ideme sa pozrieť sem. Tu mám stoliky. Tuto to máš také prázdne. Tiež troška prázdne, niečo by si mohol dať tuto nejaké stoly, také podložky. Dobre, potom máš ďalej, aby sme v tomto videu stihli všetko. Ďalej, tu je moja izba, tá je prázdna, lebo som ešte nevedel, čo tu dať. Dobre, poďme teraz hore. Posledné poschodie. Tu mám, ako aj Kiko, toto. A tu mám bazén. Ale tu máš cez leto, tu býva diskotéka. Tu je DJ a tu dole smúťa. Hej, ale pre teba je to, pre mňa je to zase také unfair, že ty máš Lego bez, ale... No tak poďme ohodnotiť. Hej, no koľko z 10 dávame tebe 300? Ja ti dávam takých, za tú kuchyňu ti dávam 8
celý dom. Tak 80. Ja ti dávam za celý Ok. dom. Ja ti za celý dom. Čakaj, si ho ešte rýchlo pozriem. No, ja by som dal taký 8,5, pretože vidím tu ešte kde by si mohol dať veľa vecí. A máš to tu celkom prázdne. A mohol by si tu dať ešte pár vecí. Takže ti dávam... Koľko dávate mne? Čakaj, ja dám Kristianovi 8,5. 8,5, tak 16,5 Teraz OK. Teraz ideme na Tomáša. No, kuchyňu máš peknú, ešte tu máš takéto miesto, kde na hranie, máš tu pekné stoly. Ja už asi viem, čo dám Tomášovi. Taká peknejšia. Ja viem, čo dám Máš Tomášovi. tu telku. Ja viem, čo dám Ideme na Tomášovi. druhé. Tomáš, ja ti dávam Toto 9 máš bodov. docela prázdne. Ja ti... Ale nie, táto izba s tým pultom DJským. Hej, to chápem. To je také, vieš, tam nemáš čo dať. Ale tu, to ešte dám čosi. A koľko mi dá? Ja normálne rozmýšľam, ja neviem, čo ti mám dať. Ja ti dám 9, pretože síce máš Lego Pass, to zas priznať, ale na to, že to je také, tak podľa mňa dobré. Takto vám chvála nepoviem ani jednu vec z Lego Passa. Možno jednu vec som použil z Lego Passa. Ja dávam asi 8. 8? Dobre. Takže víťaz. Takže víťaz zatiaľ. No, Aloši, choďte zatiaľ dole do mesta. Ja si tu zatiaľ idem niečo dorobiť. Ja si tiež musím dorobiť celý dom, pretože ja tiež nič moc toho nemám. Dobre, choďte zatiaľ do mesta, potom sa stretneme. Ja nejdem do mesta, ja si idem stavať dom. OK, tak poďme všetci stavať. Ja si idem ešte doplniť niečo do miest. Čiže toto si otočím. A poradil by som vám tam, dajte si tam koberce, tie koberce sú fakt pekné. Hej. Ja to mám Ježišmária. žiadne. Mám tak veľko. Si kúp nejaké. Čakaj. Ozaj dostávate XPčka? Ešte som nedostal. Ja už som dostal ďalší level up. Prečo tu nemôžem dať ľudia ten koberec? Môžem. Takže čo by som dorobil do tej mojej izby? Ja to tu mám strašne také prázdne, aby som si tu mal dať kitky. Ja mám taký nápad. Ľudia, keby ste sa čudovali, prečo mám v inventári 32 kite, tak sa nečudujte. Ja som mal byt, v tom som mal strašne veľa týchto kitek, takže sa potom nečudujte. Tam som mal úplný toto a vyšlo na mojom kanáli druhom vlastne ten byt som točil, jak som ho stával a tam to uvidíte. Poď sem. Do. Ty, Ja? hej, poď za mňou. Čo chceš? Čo som to ja chcel? Čo povieš na môj vokačný dizajn? Že mi nejde ten telefón. Kristián, poď sa pozrieť, čo má Tomáš. Ja sa bojím. Toto máš určite z Lego Passu. Je to dobré, zlé. OK, to je z Battle Passu z toho Lego. To som si na milión... Ja čakaj mi. Dobre, tak idem dorábať. Ľudí skateboard. Ja si idem ešte dorábať toto. Ja iba spálňu robím, ja nemám ešte ani kuchyňu. Ja normálne ani na môj hoverboard nemôžem ísť. Ja tebe sa sekol ten mobil? Hej. Ja ten tabulátor, aha. A jaké sú
Počkaj, kúknem. 7 hodín. Ale ja mám dosť peňazí, ja zarobiť nemusím. No, mne by sa to zišlo trochu. Bo chcem si ešte dokúpiť tie autá. Jaké sú trending jobs? Čakaj, kúknem. Je... Burger, Linebook a sushi. Sushi je na nič. My... Ja idem robiť burger. Ja mám jasné. Burger. No, sushi. Sushi. Ja som myslel, že sushi. Ale sushi je strašne ťažké, my sme to s Kristianom skúšali, ale to bolo strašne ťažké. Tak jak to nepôjde, tak pôjdem tu burgerovi. Ja ani si prácu nemôžem. GG. Respawni sa. To No. je kravý, ako som... Dáš SC a druhé... Ja viem, ale už viem. A malo by ti to ísť. Ale tu máš štve, že tu není taká malá miestnosť na kúpeľku. Však? Ja som budala s Kristianom tam hore. Ok, už mi ide. Doslova ja si musím dať kúpeľku tuto pri skle, ale to je blbosť zas. No tak budem mať aspoň gigantickú túto kúpeľku. Škoda, že to nemôžeme položiť tie sklenené oné. Ja si tu spravím pre viac ľudí takú výrivku. Dobre, už som zmenil úsol. Ja viem, čo spravím. Takže... Ja viem, čo spravím. Ja mám takú gigantickú kúpeľku, že ja tu ešte toto. Ja si idem kúpiť ďalšie vane. Ja tu budem mať takú oddychovú časť. Tak akože troška peňazí by sa mi úprimne šiklo, ale... Chcem ešte vybrať do banky. No ozaj. Kde je ten? Tu je. Dobre. Kúpim si tu ešte takéto malé stoličky. Takže... Dzí. Takže... No, hej, akože oni tu majú ten počítač, poďte sa pozrieť. Jaký počítač? Poďte ku Durburgerovi. Kde je tá stolička? No, tam je. Poďte ku Durburgerovi. Hej. Tu. Ja nejdem, pretože ja som strašne ďaleko. OK, ja si idem cash drop zobrať. OK. No ozaj, mne by sa šikol cash drop. Ja už som si ho vybral. Ja idem. Ja ho som si nebudem kúpiť banky. Ozaj, dáš mi pár bubble tea? Hej, kľudne. Idem si objednať. Ja idem teraz do tej banky na motorke po ľade idem. Nie, tuto nejaký... Nechcem povedať, čo zablokoval. Víš čo? Budem mať 3 druhé babulky. Chceš? Tak daj mi to zelené. A musíš počkať potom. OK. Ja idem domov už. Dobre, poď, ja idem ešte do Durburgeru. A ty ešte nejdeš robiť prácu, Lukáš? Ja idem robiť, veď ja idem robiť si ešte dom dorabať. Ale ja idem domov ako do domu.
Škoda, že to není, že nejaká obrovská stena. Mne ešte chýba 400 coinov a už mám motorku. Dobre. A čo si mám ešte kúpiť do domu? Neviem, ja by som čakal na ten computer. Na počítač. Ale on tam nie je. Ale veď videl si, že Burger ho má. No, ale Ale chápeš, že on to majú počítače, pretože sú to NPCčka? ja viem, ale čo keď to pridajú? Nevieš, kedy to môžu pridať. OK, ja som vymyslel takú docela chill zónu. Mne zostali ešte 3 vane. Tak ich predaj. Jak ich mám predať? Veď tam ty ich môžeš predať z inventára. Za tú cenu, za koľko si ich kúpil. Jak? Nie, aké si mám kúpiť auto? Ja už mám na výber iba tie 4 auta a potom bus školský. Ja už mám školský bus. Ja som si nič kúpovať nejdem. Kto tu na mojej motorke jazdí asi, neviem. Ty už si išiel domov? Kto? Ty. Ne, ja som... Potom o 2 levele, koľko mi to trvalo? Ja som 202. 202? OK. Ja vás... Mi strašne kradnú tie motorky. Hej, oni strašne kradnú tie motorky, ja som si to tiež všimol. Dobre ľudia, pre vás toto video budem končiť. Toto video vyjde na našom spoločnom kanále a ja sa s vami lúčim. Dovidenia. Čau. Čau.